kto je dievča v tomto vzťahu. Lebo akože ja by som to typoval na tú ženu v žltom. Za týždeň má ženu, má kalap, má prácu, má osle. Však toto je ako Ježiš s Máriou, keď prišli do nás. Vieš, čo myslím? Ne, to je celý krásny picture. Ty nemáš čo. Prečo si ako taký oný? Neskrvený. Drakula, vypnutý. Ale zase, akože, môžeme byť radi, že ho vytiahli na slnko a nezhorel. Akože kamarát. Chyť to, že Mário. Nemôžem.